così presto. Vypočuli ste súdružku prokurátorku. Rozumeli ste obžalobe? Áno. Cítite sa vinný? Myslím, že nie. Myslíte, že nie? Že nie. Teda nie ste si celkom istý? Ja ani sám neviem. A my to odkiaľ máme vedieť? Toto nemôžeme dať do zápisnice. Tak ako je to? Vinný alebo nevinný? Tak nevinný. Veľmi presvedčivo ste to nepovedali. Na otázku, či sa cíti vinný, obžalovaný odpovedá, že nie. Aký bol váš vzťah pán Krácovi Štajerovi? Dobré ráno, mladý pán. No stávaj, starky, stávaj. Prídeme neskoro do roboty. Hore. No. Vy, pán Štajer? A veď sú len štyri. Už sú štyri. Ak sebou nešvihneme, prídeme neskoro do roboty, zmeškáme vlak. Jo. Tak poďme. Mám na beka, čo som komu urobil. Bola to včera makačka. Ale stihli sme to. Aj Erna bola spokojná. Kto? Žena. Čaj alebo mlieko? Hocičo. No môžeš si vybrať, si host. Je mi to jedno. Tak teda mlieko. Absorbuje olovený prach. Toho sa u nás v robote nadýchame až. Si pekne včera prebral. Jedz. Počúvaj. Môžem ti niečo povedať? Nehovor tak. Ako? Tak. Ako tak? Nebudú ťa mať radi. Kto? Mnohí. Vidím to na nich. A ktorí mnohí? Ujo Sámo, Agneša, Agneška. Agneša a Agneška, prečo? Lebo tebe je vždy všetko jedno. Opovrhuješ ľuďmi. A toto všetko mi pravíte len preto, že mi je jedno, čo jem? Tak počúvaj. Je mi to jedno. Počuješ to? Je to jedno. Takže, nie je dôležité, čo poviem, ale ako to poviem. A čo, nefilozofuj, jedz, zmeškáme vám. Ber to tak, že som nepovedal ani slovo. Dobré ráno. Dobré. Dobré vám. Stepo? Teda my by sme ten skladací nábytok nikdy neboli dali dokopy. Tak pomôžem, keď môžem. Trochu vitamínov. Pa, ideme. Ďakujem za všetko. Ty, chlapci, počúvaj, a ty si včera doma nikomu nechýbal? Pravda, že chýbal. Aspoň si to určite myslia. Dovi. Čaute. Servus. Ahoj. A ty? Dnes vôbec nechceš pracovať? Ja som už prišiel o 6:30. Štajer vám to môže dosvedčiť. Ale sem na pracovisko chodíš neskoro. A ja si to zrížem. Šéf tu už bol dva razy. Pán Krác? Ale veď pracovný čas sa začína až o 7:00. Keď už má takú fixnú ideu, že tu máte byť 5 minút pred. Ale veď to nie je taká veľká vec. Dobre. Budem chodiť skôr. Miesto propagácie, že pripagácia. Tak čo, dáš si? Jo. To je naša. Díky. A porobil. No. Dobrá. Čo to máš za plášť? To je rodinná pamiatka. Také dá, čo sa dedí. No,
deti moje. Do roboty, deti moje. Úlohy na dnešný deň máte na pultoch. Ty písma si zvolte každý sám. Som bol pomocným robotníkom, až potom som sa dostal za účtu. Povedzte, že hneď prídem. Pán Krác. Čo tu robia tie strakaté netopiere? Dievčatá, veď som vám povedal, že do šatne. Tam je málo miesta, neusklidí. Odpracte to, odpracte. Ešte si nezvykli, že na pracovisku musí byť poriadok. Že treba chodiť na čas do práce. A že dielňa nie je staničný bufet. Tam vitamíny nemajú, čo? Ozaj, však sme prišli spolu o pol siedmej. Adam, preto si tu budeš robiť, čo sa ti zachce. To som nepovedal. Na pracovisku žiadne kamarátstvo nestrpí. Zapíš si to za uši. Tak čo, mladý pán? Mohol by si nám láskavo povedať, kde si bol včera v noci? Nemáš to jedno? Nie! Uštajera. Jakého Uštajera? No Uštajerovcov, Uštajerovcov. Ale nechaj ho, mamička. My sme pre neho vzduch. Práca v tlačiarni ho nebaví. Spisovne nezaujíma. Ale baví ma to, ocko, baví. No tak, synček, čo chceš robiť? Čo? Dobre vieš, že študovať na vysokej. A ty zasa vieš, že ťa tam už raz neprijali. Pre nedostatok miesta, ujo. Neboj sa, tento rok. Ty sa nazdáva, že si genius. No ale tak prečo by nezobrali práve mňa? Francúzštinu ovládam lepšie ako mnohí z tých, čo sú tam. A vieš si ty predstaviť, koľko uchádzačov? Vieme, Ujo, vieme. 10-krát viac, ako môžu zobrať. Keby chcel študovať právo, tak som mu to mohol. Ja nechcem byť právnikom. A čím chceš byť? No čím? Profesorom. Na nejakom zapadákove. Lebo ak by si nevedel, absolvent filozofickej fakulty môže skončiť práve tam. Hádaj sa so mnou, ocko, dobre? Je s Kristínkou. Prosím ťa, správaj sa normálne! A chodívaj na čas domov! Aspoň na Kristínu by si mal mať viac ohľadu, vieš? To sú to tí Štajerovci? Vieš, čo mám lístky do kina, ideš? Do polovice 19. storočia vládol pomerne zmetok. Miera a výška písmena bola v každej tlačiarni iná. Od slova do slova. Z učebnice. No, preto ho vyliali aj z dielne. Iná preto, aby si písmená nemohli navzájom ukradnúť. No. Kto by mi vedel povedať, koľko bodov má meter? 2660. Správne. Kto dostane dobrý bod? No, tak vstaňte už niekto. Tak, toto som, prosím, ešte nezažil. Teda,
jeden bod má 0,376 mm. Presne. Prečo si sa neprihlásil? Za to. Ja by som sa prihlásil. Čiže 1 mm pozostáva približne z troch bodov, lebo pracujeme ešte s jemnejšími mierami, ako je milimeter, jasné? Ako noc. Jeden bod je osminka petitu, dva body sa rovnajú štvrť petitu, tri body štvrť ciceru, štyri body diamantu. Vidíš, keď začal byť takýto suverený, tak máš to. Máme z diamantu. A čo je diamant? Drahokam. Čokoža! Tak je. Nasleduje perl. Perla. Ale presne. 5-bodové písmeno a znamená... Perla! V praxi nepoužívame ani tento typ. Nonpareil má 6 bodov. No? Toto už neviete však? Že nie je podobný. Áno. Lebo v 15. storočí vyhotovenie takého drobného písma vyžadovalo veľkú šikovnosť. Nonpareil. Sáďme ním poznámky. Kolonel? Plukovník. Plukovník! Áno, plukovník. 8-bodový petit. Malý! Malý. Buďte už ticho, áno? Prosím, keď ste sa spýtovali, že či to viem. Nič som sa nespýtoval. Keď hovorím ja, vy máte mlčať, jasné? Prečítali ste si dopredu učebnicu? Nie, prosím, on sa učí totiž poctivo po francúzsky. No hej, všetko sú to francúzske slová, to je fakt. Pokračujeme! Bourgeois pochádza z francúzskeho slova bourgeois. V 16. storočí Geoffroy. Geoffroy. Tak čo, ako? Trápi sa s tabuľkovou sadzbou? Už je to drina, ale tak... Nuž, je to najvyšší stupeň ručného sádzania. Bude samo? Prosím. Mama vám posiela. Ale čo? Všetko závisí len od vypočítania medzier. A navyše v tom nie je žiadna fantázia. Ako si veda mudruješ, ukáž. Ostať samým sebou je veľká vec. Týmto písmom? No, vidno, že rozmýšľaš. Skús vysádzať meno. Deti bude, čo robíte? Prestaňte, čo robíte? Veď cekáčik má nôž ostrý ako britva. Poďte sem, všetci, poďte sem. Deti moje. Bezpečnosť pri práci. To je vážna vec. A vy? Deti moje. Poslal nás Štajer pre staré matrice. Aha. Tak to je iné. A to je čosi iné. Štajer sa nespýtoval, kde som? Povedali sme mu, že nevieme. Dobre. Hneď sa vrátim. Na zdravie. Som si trošku odhrýzol. Čo? Mám tak som. Zakázané. Prečo? Zákaz fajčiť a vstupovať s otvoreným ohňom. Vidno, že si nebola na vojne. Slovo zakázané znamená, že nesmieš, ale sa dá. Cigareta to je vlastne uzavretý oheň.
je uzavretý do cigarety. Fuck. Ostať samým sebou je veľká vec. Ste Pankrác Éry? To je prešmička. Pozri. Napíšeš si slovo alebo meno a prešmikuješ, teda prehadzuješ jednotlivé hlásy. No a novým zoskupením hľadáš iný zmysel. Pankrác Štajer. Z T-I-R. Ste Pankrác Éry? Len tých 13 hlások, rozumieš? Nie. Pán Rytec Seká R. Zase ich je len 13. P, A, E. To je krásne. Počkaj, pozri. Som to skúsil, pozri sa. No. Krpce, cité, R. Rána. Rána. Sedí, počkaj, raz, dva. 13. 13. Synak. Cár. Peter. Cesnak pre raty. Raty. No výborne, a teraz si môžeme usporiadať súťaž. Mať na pracovisku rádio je zakázané. Nedám. Čože? I hneď mi ho odovzdajte. Kde máte šéfa? Či je to tranzistor? Môj. Nie. To rádio nie je tvoje. Schovajte si ho. Ďakujem. No. Čo je vám smiešné, mladý muž? Prezradil by ste to láskavo aj nám? Žiaľ, nie. Nie. Tak sa teda pekne poberte do strojovne, tam naložíte sadzby 223 na vozík a odveziete hore do sadziarne. Jasné? Ale toto je predsa pomocná práca. Nie, prosím, to je práca. Alebo vy ste neprišli pracovať? Ale hej, hej. Tak teda! Kamarát, pekne si mu zdvihol krvný tlak. Toto ti ešte jeho R nás počíta. Stý, nárek práce. Sen začne. Čo je? Do skladu. Štajer so mnou vybabral. A, do depa. Do depa. Vo francúzštine to znamená sklad. Píše sa to depot. Ale znamená to aj väzenie. No to je svinstvo, že učím dáva robiť pomocnú prácu. Sadzbu na rozmetanie odnášajú pomocní robotníci, za to ich platia. Nie učňom. Iba mne. Iba mne. Aj mňa chcú odtiaľto vyštvať, závidia mi. Ej, ale ja im ukážem, pôjdem aj za ministrom. Na výťah mám právo. Štván Erke. Nová zbierka poviedok. Toto je môj spisovateľ. Nemohol by som tu zostať, kým výťah neprivolaj? Áno. Ako chceš, môžeme sa pozrieť hore dolu. Srdečná vďaka, nikdy vám to nezabudnem. Môžeš mi týkať. Takže nikdy ti to nezabudnem. Čo povieš na tej našej baby, he? Ktoré máš na mysli? Máme predsa len tie dve. Stáli by za hriech. Čo? Čo ja viem? Agneška za tebou berie. Je mi to jedno. Vidno, že si nebol na vojne. A čo s tým má spoločné vojna? Nevieš využiť príležitosť.
Príležitosť robí zlodeja. No vidíš, to je ono. To je ono! Ivan, máš na vrátnici telefón. Nejaká Kristína. Kristína? No. Vieš čo, povedz, že už som odišiel. Ale vraj je to súrne. Rob, čo ti káže. A kamže, mladý pán? Ha? Do dielne. Môže mi prezrať, koľko je podľa teba hodín? Odpovedaj, keď sa ťa spýtujem. O 5 minút 7. A kedy sa začína pracovný čas? O 7. O 7 už má stáť pri pulte v pracovnom plášti. O 7 tam bude. Tak švíhaj. Toto je nákladný výťah. Pardon. Ďakujem. Tak teraz si máš najer určite poda. Výťah obsluhuješ každý deň. Ja, vidím v mojej ruke. Ale chcem mať teba teda. Tak to by bola škoda. Dám sa. Ani sa nedá. Raz ti porozprávam, čo sa mi prihodilo z rukou, dobre? Pravda, že ahoj. No, len si to láskavo prečítaj. Netreba. Viem si predstaviť, čo je tam napísané. Je to pravda? Niekoľko písmen. Ale to nie je také. Každý sadzač ich má zo pár doma a nikdy z toho nevzýšla nejaká aféra. Mňa prichytili a Štajer to nafúkol. Pochop to, ja som mu nesympatický. Syn môj, ak ťa neznáša, určite to má nejaké príčiny. Možno sa k nemu správaš, takže... Vôbec nejako sa nespráva. Jednoducho existuje. No a čo keď ten Štajer bude s tebou kývať naďalej? No, to bude. Ale vydržím. Mám dve otázky. Prvá. Tie písmená som potreboval na vytlačenie vizitky. Vizitky? No, máš ty ale veľkopanské maniere. Prečo maniere? Tvoj čin možno kvalifikovať ako krádež. Krádež? Áno. Krádež na úkor spoločenského majetku. Keď ostatní skočia do studne, skočíš za nimi aj ty? Tak to som vedel, že povieš. Ja som tiež pracoval v závode. Ale nikdy mi neprišlo na úm niečo si od ťa zobrať. No, poď ďalej, Vila, nech sa páči. Ďakujem, ahoj. Ahoj. Idem na kus reči. Poď. Tak čo nového medzi robotníckou triedou, chlapče? Vy neviete, Ujo, Vila? Ja zabudol som, že zastávate vedúce miesto. Ale predtým som bol robotník. Ale to už bolo veľmi dávno však. No áno, veľmi dávno. Ako ide tlačiarstvo? Ujde to. Vážení rodičia, touto cestou vám oznamujeme, že váš syn Ivan Nain sa pokúsil vyniesť z pracoviska tlačiarenský materiál. Zo pár písmen. Čím hrubo porušil predpisy, udelili sme mu písomné pokarhanie, aby sa v budúcnosti ničoho podobného nedopustil. V opačnom prípade ho budeme musieť vylúčiť. S pozdravom, pán Krác Štajer, vedúci dielne. Čo ty na to? No, poslal by som každého vedúceho na pár rokov k obrábaciemu stroju, aby vedel rozlíšiť, čo je to disciplína a česť. Milí vážení súťažiaci, no. Vyhlasujem pátranie, vyhlasujem prešmičky na tému Pankrác Štajer. Prvé kolo, začíname. Agneša. Ja, povedalo sa, že Agneška. Ale... Nefrfli je odštartované. Poďme. Na tie krpce asi. Áno. Výborné, výborné. Dobre, znaky ideš. No, na to. Terka na pec, rys. Ja som to vedel, že to vieš. Éra prs, tykane. Pozor. Pozor. Ujme, čo? Skap, ctený erár. Dobrý deň. Erna tras
deň, pani Erna. Aha, to si ty, Servus. Nevedela som, že tu robíš. Ako sa máš, Ivanko? Vyhľadáte si druhá vedúceho však. Áno, opozme sa na diskretnú navratnici a jeho nikde. Moment. Skry práce, Etna. Áno, áno, áno. Zariad. O chvíľu tu bude. Ďakujem ti. O 11. musíme byť v banke, slúbili sme susedom, že sa im zaručíme na pôžičku. A ukáž sa zasa niekedy. Dovidenia. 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 Olé! Čo urobíme s týmto vyplznutým netopierom? To tu nechala ona? No? Zdecimovať. A zalomiť. A zjesť. Ja. A nakoniec môžeme na cacbu. Áno. Deti moje. Hľadal ma niekto? Hľadal. Traja námestníci. Tak sa zbalte. O chvíľu končíme. Klopi, klopi, klopko z riadka. Otvorte! Otvorte! Vydržeš ty chvíľu. A kto je? To si mi myslí, vlci. Otvor! No tak! O, kde je tá chutná kozdacinka? Musím si napredne okamžite si je. No ukáž sa, kozička. Čo pred nami dajíš? Prestaňte. Jo, no toto. No čo, chuma, ešte ste nevideli vlasy? Tak na toto by Francúzi povedali komilfo. Tak moment, vážený, moment. Moja teta z Komárna bola tiež komiflo a keď prišla prvýkrát k nám na návštevu, tak spadla na vápno do dvora. Teda do dvora na vápno. Jak to bolo? Si dnes ale vtipný. No tak je fajn. Ale ináč je to výborné. A teraz pozor. Práce. Že toto je víťazná dvojica našej prešmičkovej olympiády. Foto. Mládež, to je... Čo je tu dnes toľko kriku? Ale ahoj, fešáčik. Kedy sa zastavíš vo výťahu, hm? Ja nie. Presné akty. Cár. No. Tráp. No. Senecký ár. Senecký ár. To si myslím. Stret, keď si rána. Matrošky práče. Skap, steny je ár. Scéna pre karty. Nie, ďakujem, naozaj nie. Pozri sa, už máme zariadenú aj kuchyňu. Áno, pekné, pekné, naozaj. Hej. Hej. Vieš čo, prinesiem ti nášho rýbezľového, hej? Ena! Prosím. Ena, kde si dala moje nožnice na štepy? Dobrý deň. Čo tu robíš? Počúvaj ma, prečo chodíš do záhrady rovno dnu?
Pýtam sa ťa, čo tu robíš? Ja som... Priniesol mi dážnik. Čo som si ráno zabudla o mne dielni. Ten dážnik si mohol dať zajtra ráno mne. Mal som cestu okolo, tak som sa zastavil. S našim kamaráča v tom je koniec. Ako myslíte? Ale ten list ste pri troche dobrej vôle písať domov nemuseli. Na zlodejov dobrá vôľa neplatí. Neviem, o čom hovoríte. No ale čo? Berte láskavo na vedomie, pán Nine, že od zajtrajšieho dňa budete pracovať pod mojím vedením. Všetky výsledky vašej práce budem osobne kontrolovať. Výborne. Dáte mi to aj písomne? Čo? Čo si to dovolujete? A nie, že to preženiete ako minule. Ne vás šľak trafia aj s vašim nedochvaseným. Vy bez očenec jeden, vy chrapu, vy sopliak, vy nula! Čo je to? A toto? Mali ste vypísať neznáme slovíčka z nového článku. Simins, Suatil, Anche Wofet, Delon. Kto vie, čo to znamená? Aj najmenší vlas vrhá tieň. Správne. Ale to ste nemali na úlohu. Nie, to sme nemali. Tak prečo ste to písali? Ce qui vient de la flûte sans retour au tambour. Chýba akcent. Accent circonflex. Gramatika je vo francúzštine najdôležitejšia. La sentière, la sentière. Výborne. Vaša kolegyňa výborne pochopila látku. Navštevovali ste aj predchádzajúci jazykový kurz? Ale nie. Ó, merci. Pardon. Pardon. Nevideli sme sa náhodou niekde? My? Hlavička, hneď som si spomenul. Hlavička, ale neviem, či je na správnom mieste. Vy ste vždy taká dôležitá? Dôležitá? Najdôležitejšia. Možno. Iba? Ahoj. Ahoj. Išla si náhodou okolo, však? Zajtra mám odovzdať seminárnu prácu. Či by si sa mi na to nepozrel? Ja? No, myslela som, že by sme si na to mohli sadnúť tak ako predtým. Ako predtým? Dobre, ja viem, mňa zobrali, teba nie. To je jedno. Paraple. Medzi nami môžete povedať aj parazol. No poď. Pozrieme sa na tie tvoje rozumy. Toto je nákladný výťah, nevidíte tabuľku. Ja idem so špaltami. Pokiaľ nemáte vozík, ste pre mňa príliš ľahký. No poďme. Ahoj. Ahoj. A ja som príliš ľahký. Ako sa to vezme? Tak, a je to. Čo sa deje? Povedala som predsa, že raz ti porozprávam o ruke. Aha. No tak rozprávaj. Čo to vôbec nezaujíma? No ale zaujíma, hovor. Vystrekla mi na ňu žeravé olovo. Potom ma nechal snúbenec. 36 rokov.
nezaujímavé. Prečo si myslíš, že to nie je zaujímavé? Si mám ľas ako všetci ostatní. Prikvitol. Treska na Cypre. Ako je to možné? Včera telefonoval Búza starému, že najhorší žiaci sú učni z našej tlačiarne. Ja zodpovedám iba za praktickú prípravu. S teóriou nemám nič spoločné. Tak sa pozrieme na tú prax. Toto robí kto? Ja. Prečo ste to vysádzali s Borgisom? Len tak. Čože? No, nikto mi nepovedal, akým písmom to mám sádzať. Borgis sa predsa nepoužíva. Ako to, že sa nepoužíva? V škole sa predsa o ňom učíme. Učíte sa teóriu, ale prax je iná. Ako to, že iná? Učíme sa predsa pre prax. Borgis sme dávno vyradili a preto sa nepoužíva. Pozrite sa, používa, nepoužíva, ja som to vysádzal z Borgisu. No a tu proti tomu nikto nič nemá. Urobíte, čo vám poviem. Radšie to okamžite presádzať. Toto kedy videl, tu rozkazujem ja, mladý pán, ja. Tak o rozkaze nemôže byť ani reč. Čo ste to povedali? Viete, na čo myslíte vy, to sa volá drezúra. Lenže my sme na pracovisku. Ráčte si obzrieť predpisy. Vy ma nebudete poučať. Tak vy nie, rozumiete sa, taký infarkt to čo nie je. Čo to robíte, režete linky na krivo, vy idiot! Nechajte ma pracovať! Prestaňte. Položím si tú linku takto. Som to už prečítal. Nechcete? Nie, ďakujem. Čau, starky. Čaute. Ahoj. Čaute. Ďakujem. Pre teba. Ďakujem vám. Dík. No ale načo sú mi kvety, veď ja nie som baba. Iba. Tak čo? Kde, s kým, prečo, na čo, za čo, ako? No tak ráno. Ráno som cítil také svrbenie na amputovanom prste. Tam, kde nič nemá. No to je tá fantomová bolesť. Aha. Ale bol si úžasný. No počkaj, počkaj. Ja už nie som? Aj ten je tu. Dobrý deň. Dobrý deň. Kde by mal byť? Patrilo by sa aj za ním. Chcete, tak chodte. Nech si ho navštívi Erna. Erna, tá späť. No, len sa smejte. Rehocte sa, sopliaci. Som zvedavý, kto sa bude smiať naposledy. Počúvaj, povedala sa, že z toho bude súd. Súd? No, tak jeho Erna lieta po tlačiarni a hľadá svedkov. Tak to je skvelá. My sme samozrejme na tvojej strane. Jasné. Díky. Pán Nain, máte návštevu vo šetrovni. Čaká vás vyšetrovateľ. Áno. Áno, už idem. Počkáme na teba na chodbe. Prečítal som zápisnicu.
posudok lekárskeho znalca, nemocničnú správu. Ivan je žalovaný pre ťažké ublíženie na zdraví. A to je nehoráznosť. Pokračuj, Ferdinand. Spis podpísala doktorka Lakatová. Baba? No a? No, variteľe nezie. Ržika, urob nám silnú kávu. Počkaj, pomôžem ti s tým. Ivan, Ferdinandovi musíš 100% dôverovať. Rozumieš? Máš z pekla šťastie, že máme takého perfektného obhajcu. Čo si mi tu neštimuje? V tom osudnom okamihu. Kto stúpil na pedál sekáčika? Neviem. Aj ten, čo ma vypočúval, to stále omielal. Lebo je to veľmi dôležité. Aj tak neviem. Pochop, človeče, že na tom sa zvrtne všetko. Teda, aby mi uverili, že mám pravdu, musím klamať? Štajer ma sotil prvý. No správne, správne. A keď nie si vinný, našim cieľom je, aby ťa súd oslobodil. Je to tak? A súd zasa uzná našu pravdu len vtedy, keď dokážeme, že si na ten pedál nestúpil. Ale aj tak neviem. No tak to je potom ťažká reč. Vyzerá to úplne tak, ako keby váš syn chcel byť odsúdený. Nechápete? Napíš mi aspoň mená svedkov, ktorí podľa možnosti budú vypovedať pravdu. Ako? Pravdu, ktorú hovoríš aj ty. Nezabudni, že to budú naši svedkovia. Ten vedúci? No, pán Kráštajer. Mm. 2A, 2E, 2R, po jednom P, N, K, C, S a Y. 13 písmen. Veď sa ničoho nedopustil. Vraj to nič neznamená. Ten tvoj advokát je obyčajný podvodník. Určite chce, aby si mu viacej zaplatili. Je to známy. A má peknú vizitku, vytlačenú pergamentom. Si ty normálny? No a čo, keď má peknú vizitku? To si ma preto to zavolal? Nie. Volal som ti, lebo som ti chcel volať. Naš, nič na to. Pustili sme sa do seba. A jeden z nás stlačil pedál sekáčika. Ktorý z vás? Neviem. No tak spomeňte si. A nevykajte večne plecom. Napomínam vás, ak ste náhodou zabudli, tak stojíte pred súdom. Prepáčte. Vlastne ten sekáčik sa mohol dať do pohybu sám od seba. Totiž to pri tom zápasení. Obžalovaný uvádza, že prístroj sa mohol pohnúť v dôsledku zápasenia aj sám od seba. Áno. Sú nejaké otázky? U mňa nie. Nie. Súduška, prokurátorka, prosím. Koniec. Obžalovaný, keď ste sa začali biť, to vám vôbec nezišlo na um, že by z toho mohol byť úraz? Nie. Školenie o bezpečnosti práce ste mali? Áno. Povedali vám, že so sekáčikom treba narábať opatrne? Tak možno, že povedali. Ale vtedy som ešte nevedel, čo je to za prístroj. Aha, rozumiem. Ďakujem, to je všetko. Prosím. Sú ešte nejaké otázky? Prosím. Obžalovaný, videli ste, že ruka poškodeného je pri sekáčiku? Nie. Pozerali ste tam? Nie. Ale keby ste boli pozerali, tak by ste boli videli. Neviem. Aha. Zatiaľ ďakujem. Pán Krás Štajer. Ja prosím. To je
teda pekný cirkus. Čo poviete, Ujo Samo? Pravda aj tak vyjde na javo. Vy teda tvrdíte, že ste voči Ivanovi Nainovi nepociťovali nejaké antipatie? Nie, prosím. Nie, prosím, nejaké. Celá tlačiareň vám môže dosvedčiť, že som ku každému. Bezvýhradne rovnaký. Prosím, úctivo, u mňa je protekcia. Neznámy pojem. Ale on sa niekedy čudne správa. Čudne? No, hovorí od veci. Ja mu dohováram a on z ničeho nič povie. Tryska neradce. Chápete? Aká tryska? V tlačiarni nejaké trysky nemáme. Alebo v šatni na skrinke má napísané skapctený erár. Teda vy ste sa na ňo nenahnevali, pretože nechodil na čas do práce? Nie, nie, prosím, úctivo, len som vyžadoval disciplínu, však áno. Tlačiareň je pracovisko a nie staničný bufet. No dobre, poďme ďalej. Tvrdíte, že v ten deň obžalovaný nevykonával svoju prácu tak, ako by mal? Áno, áno, prosím, úctivo, vysádzal text reklamy z Borgisu. Hoci za ten čas, čo je v tlačiarni, sa už mohol naučiť, že Borgis nemá používať. Povedali ste mu vopred, aby nepoužíval Borgis? Nie, nie. Skrátka, vynadali ste mu. A čo bolo potom? No, potom som videl, že neodborne narába so sekáčikom. Tak som ho vyzval, aby prestal. Sekal totiž linky na šikmo. On sa do mňa pustil. Začal do mňa sácať, mykať a keď videl, že mám prst pod sekáčikom, stúpil na pedál. A viete to určite, že naň stúpil on? Určite, určite. Povedzte, je možné, aby sa prístroj dal do pohybu sám od seba, keď ste spolu zápasili? Prosím úctivo, to nie je pravdepodobné. Nie, to je vylúčené. Ja som, prosím, 20 rokov v tlačiarni. Moji nadriadení si ma vážia. Získal som titul vynikajúceho pracovníka. Tlačiarenské technike rozumiem. A sekáčik sa sám od seba nikdy, nikdy nepohne. Teda vylúčené. Sú nejaké otázky? Nie. Súdružka prokurátorka? Áno. Prosím. Prečo sa ten Borgis vlastne nepoužíva? Lebo je 9-bodový, prosím. Aha. A nepárne písmové miery sa nepoužívajú. Dobre, ale prečo? To máte tak, prosím. S párnymi číslami sa pracuje ľahšie, pretože sadzač musí vždy rátať, aby mu strana vyšla presne. Ale ak niekto nemá problémy s matematikou a vie skvele narábať aj s nepárnymi číslami, môže sádzať Borgisom? No, môže, pochopiteľne, že... Môže, ale nezvykne sa. Vraveli ste, že obžalovaný sa občas čudne správal. Povedal, tryska nerabce, na skrinke má napísané skapctený erár. Je to tak? Áno, áno, prosím tak. Vy sa voláte Pankrát Štajer a píšete sa s Y-om však. S Y-om, prosím, úctivo, áno. S-T-Y-R. Tak to sú len obyčajné prešmičky vášho mena. Ďakujem. Obhajoba má nejaké otázky? Áno. Prosím. Poškodený. Vravíte, že sekáčik mohol dať do pohybu výlučne obžalovaný. To znamená, že tak usudzujete. To pravda, že? Pretože ja som sa pedálu ani nedotkol. A nikto iný tam nebol. No ale keď iba usudzujete, na vlastné oči ste to nevideli. Inak by ste vypovedali, videl som, že pedál stlačil obžalovaný. No, buďte takí láskaví a povedzte nám, kde mal Ivan Nain ruky vo chvíli úrazu? Kde mal ruky? Áno. Tak to... Jednou rukou ma držal, prosím, takto. Áno. Však áno. A druhú ruku mal pod sekáčikom. Tak náhodou ju tam zabudol a preto mu to očmyklo prst, teda tiež. No a potom, ktorou rukou do vás drgal? Vypovedali ste, že obžalovaný do vás viackrát cotil, no? Áno, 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 prosím, to bolo predtým. Potom ma pustil. Keď vás pustil, prečo ste strčili svoju ruku pod ten stroj? Ja,
Veď som vám povedal, že sme sa bili. Ja rozumiem, rozumiem. Nechápem iba jedno. Čím sa bil Ivan Nain, keď mal obe ruky obsadené? A zdať riekom? Alebo vás kopol? Áno, áno, možno ma aj kopol, áno, áno. No ale to ste doteraz nespomínali. Protestujem. Takéto kladenie otázok poškodenému zámerne odvádza pozornosť od podstaty veci. Súhlasím. Ďakujem. Už to trvá ako si pridlho. Môže to vedúci vyhrať? Štajer? Keď tam prídeme, my nemá žiadnu šancu. Však bujú. Šance, aké že tam šance? No ale my sme predsa všetci za jedno, ujo sama, či nie? Za jedno, deti moje. Akože ináč. Som zvedavý, ako sa z toho vylíš. Svedok Tomáš Čeli. Potom tam budú volať aj nás? Len pokoj, deti moji, len pokoj. A pamätajte si, ako som vás učil. Všetko podľa poriadku a pravdy. Všetko podľa pravdy. Takže vy si myslíte, že obžalovaný je nevinný? No, podľa mňa je za učňov zodpovedný vedúci dielne. Nemal sa správať tak odporne a provokovať. Stačí. Na to sa vás nikto nepýtal. My sme pri sekáčiku neboli. Teda nemôžete potvrdiť výpoveď obžalovaného. Čo prosím? Či môžete s istotou povedať, kto v kritickom momente uviedol sekáčik do pohybu? Nie, to nemôžem. Ako by ste charakterizovali svoj vzťah k obžalovanému? Vzťah? Aký vzťah? Nemyslíme tým nič intimného. Iba základnú charakteristiku. Boli sme priatelia. Nič viac. Slovom priateľský, je to tak? Áno, tak. Ďakujem. Pán Štajer je, každý vám to v podniku potvrdí, vynikajúci pracovník. Vždy sme si dobre rozumeli. A Ivan Nain? Ako sa podľa vás správal k nemu Ivan Nain? Nož, nerád to hovorím, ale nož, ako chuligán. Neustále sa správal bezočivo. Provokoval. Ulieval sa, kde sa dalo. Myslíte si teda, že k úrazu došlo výlučne z jeho viny? Určite, určite. Som rád, že si prišiel. Prišla som preto, aby si vedel, že ma máš. Čudné, že ti nedáva otázky po francúzsky. Ten dážnik mi bol čerdožný. No vidíš. Otváram druhú časť pojednávania proti obžalovanému Ivanovi Nainovi vo veci ublíženia na zdraví poškodeného Pankráca Štajra. Súdružka prokurátorka, máte záverečné slovo. Vážený obvodný súd, vypočuli sme si obžalovaného poškodeného i výpovede svedkov. Tak a teraz dostane svoje. Buď pokojná, vždy sa môže odvolať. Štajr všetkých obalamutil. No to máte tak, vedúci má vždy pravdu. Učeň si všetko odnesie. Ja vám mal hovoriť, prosím, úctivo, to by sa aj páčilo. Podľa môjho názoru máme dočinenie s prípadom, kde skutok a pohnutku obžalovaného i okolnosti úrazu nemožno spoľahlivo objasniť a preto obžalobu odvolávam.
Pozri, všetko zlé je na niečo dobré. A každá skúsenosť nás robí múdrejšími, ver mi. Ale obom nám tuším chýba jeden prst.